Vítajte vo FISA Cars. Dnes tu máme túto nádhernú Cupru Formentor s 2-litrovým TSI, čiže benzínovým motorom o výkone 228 kW, teda 310 koní. Toto konkrétne je verzia s pohonom 4x4. Vozidlo bolo vyrobené v roku 2021. Momentálne má najazdených 75 000 km. Samozrejme LED matrixové svetlomety, tieto krásne VZ kolesá, Brembo brzdy. Vozidlo je vo výbave Veloz First Edition, to znamená táto krásna modrá, takisto aj táto modrá koža, elektrické a pamäťové sedačky, vyhrievané sedačky, samozrejme adaptívny tempomat a ovládanie viacných módov a štartovanie na volante. Čo sa týka priestoru vzadu, vozidlo je celkom priestranné. Samozrejme ovládanie klimatizácie aj pre pasažierov vzadu. Všetko v tejto krásnej modrej koži. Vozidlo má elektrický kufor, v ktorom sa nachádza samozrejme povinná výbava. V vozidle sú aj tieto športové koncovky výfuku. Ak by ste mali o vozidlo záujem, momentálne je vystavené v našom showroome FISA Cars. Cena tohto vozidla je 29 900 €. V prípade záujmu vám vieme vybaviť aj poistenie či financovanie tohto vozidla.